V Košiciach máme prvú materskú školu so zelenou strechou. Stala sa ňou škôlka na Oštepovej ulici, ktorá prešla rozsiahlou komplexnou rekonštrukciou. Sme veľmi radi, že sme zvládli takúto veľkú obmenu, to znamená nielen v rámci energetických úspor, ale komplexných vecí. To znamená, ak budeme sa baviť o streche, zelenej streche, oknách, fasády, tak samozrejme išli sme aj do interiéru. Práve v interiéri nastala jedna z najväčších zmien. Rekonštrukciou sa podarilo rozšíriť kapacitu z doterajších 80 na 124 detí. Pribudli tu až dve nové triedy. V podstate je to pavilón A, pavilón B, my sme si ho označili ako 5. trieda, 6. trieda, sú tam malé deti, je tam úplne všetko nové. Za posledných 5 rokov sa v Košiciach zvýšila kapacita 10% škôlok. Na Oštepovej sa v rámci obnovy zrekonštruovala aj časť hospodárskej budovy, prechodové chodby či pôvodné triedy. Obnovou prešla aj ihrisko, kde pribudli nové hracie prvky. Všetko to stálo takmer 1,9 milióna eur. Tretinu financovali z eurofondov, zvyšok išiel z vrecka mesta. Bol to aj pilotný projekt, pretože chceli by sme takto postupne obnovovať všetky materské škôlky. V Košiciach máme viac ako 50, 56 a to je ten dôvod, prečo hľadáme komplexné riešenia. Spokojná som, páči sa mi tu aj prostredie, aj vlastne tie hračky, aj ihrisko, vidím ho z domu, takže super. Okrem toho, že sa vynovil interiér a celá budova sa zateplila, na každej triede pribudli elektronické žalúzie. Každá jedna škola si zaslúži, aby bola takoto vybavená, aby vyzerala takto, aby bola nová, aby sa tu tešili deti chodiť do tejto škôlky. Rekonštrukcia trvala 12 mesiacov. Školský rok tu začal na čas tento september. Rekonštrukciou by najbližšie mali prejsť škôlky v Barci a v Krásnej. Barbora Šaldžian, Telke.